Roko style. Roko je. Tak zase to si prehral, Roko je pán. Počkej, zase Roko je kategória sám o sebe, ktorý je... Počujem, kde by si Povedz zaradil nejakú príhodu s Rokom, kámo, však ty máš. Kde by si zaradil jeho? Priepas? Roko lieta nad priepasťou. Všetko sleduje tým krivým tak len okom. flausí, ty vole. Všetko sleduje svojim bystrým okom. No jasné. S Rokom máme takú príhodu, hrali sme ako Gramo Rockaz na projekt X v Trenčine. A Čavo mal vlastne prvý veľký koncert, bolo tam niekoľko tisíc ľudí, myslím, že možno alebo 2, alebo liter, alebo ne, proste takto, bolo tam veľa ľudí. A Čavo nevedel proste, že nemôže sa len tak prechádzať v dave, lebo ho okamžite vyčerpajú fotkami a blbými otázkami a tak, bol sa samozrejme prejsť, vrátil sa a že chce bongo, ne, a mal tam svojich manažerov, čo boli asi 16-17 ročných chalani z Košíc, ktorí ho akože nejak obskakovali, no a vybavili mu fínske, načapovali mu fajnový kardanček, Roko si to jebol, padol na zem, začal chrčať a zajebal, že zavolajte mi sanitku. Úplný král. Potom zaspal na gauči, myslím, že sa aj dovracal na seba. A samozrejme mal svoj legendárny dres z Ameriky. Čiže nevystúpil, hej, v tom večer. Vystúpil dvakrát práve, že? A no sme ho z Gramo Rocka sme ho hypovali pred ľuďmi, že nech ide, asi 10 minút to trvalo, kým sa odhodlal ísť na stage a vyšiel a normálne skladby ako Window Shopper and the Lies and the Wiz dával náspäť, kámo. Najväčšia vec je, že to není freestyle. To sú normálne texty a on ich dáva od slova do slova rovnako na internet. Ty, Salifoniu? Poklona, brácho. Tak to si lirický akrobat. Ľudia, teraz rýchla otázka. Ste za to, aby sme si pozvali Roka do našej showky? On nedojde. My dojdeme za ním. Ale on má ten, že na Facebooku, že mu niekto napíše a on neviem, ale mám číslo na manažera Dušanka Gogu. My teraz zaňame Desperada. Ja mám jednu príhodu s Rokom. Jeden môj kamarát, taký promotér, mu písal, lebo chcel na jednu akciu, ne, a napísal mu na Facebooku, lebo zistil, že to je jeho reálny nick. A napísal mu, že serus Roko, si tu, že chcel by som niečo od teba, ne, že chcem ti dať zarobiť. Proste nič. A za mesiac mu príde správa, že nemám čas. Toto sa stalo viacero kamošom mojím aj toto. A ja viem napríklad, že Roko nahráva featuringy za 9-eurové kredity na telefón. Najväčší král. To je krásne. Ide hore, chalan. A potom ako bude za 15 eurové. Nezastavíš. Vývoj nezastavíš. Čiže Roko biknuje s kreditmi na telefóny? Ne, záne funguje. Myslíš, že rozhovor s Rokom by bol taký kvetnatý? Ja si nemyslím, že tam by bolo, že ne. Hej. Zavolajte mi sanitku. Ja som akože čakal od neho, že bude extrémne kamarátsky, priateľský, výrečný človek. Tak on je extrémny introvert aj hviezda. On si uveril to, že je hviezda, on si to uveril? Jak uveril ty koko, to nevhiezda. Jak ty uveril ty koko. Dobre, ticho som. No a Máj akože taký je dosť odmeraný a akože baví sa s tebou trošku cez plexisklo, no. To je prirodzené zase, vieš. V jeho položení teda by som tiež asi bol arogantný. Očný kontakt, že nemôžeš. Málo kedy. Bonton hovorí, že nemôžeš. A vyká sa mu samozrejme. Samozrejme a musíš mať tričko zapravené. A musíš audienciu si vybaviť, keď chceš. A tu sme pri tom, že